No, nachádzame sa asi všudy možno 10 minút pod vrcholom. Začína sa nám tu robiť pekná inverzná scenéria. Ja sa trochu takto potočím na juh a juhovýchod. Pozrite sa na tú nádheru. To je v Alpách alebo v Tatrách. Neskutočne niečo pekné. Už som videl kvôtu vápenej z diaľky, tak už nie sme ďaleko. Vidíš, toto je nádhera. Veľkú homolu vidieť. Veľkú homolu. Čo to tam je? Skalnatá. Čertov kopec a tuto vysoká trčí tam pod slnkom. A neviem, či nie je Schneeberg vidieť vzadu, však to uvidím potom zhora. Tak zatím pa.